Priatelia, už dlho sme si nezahrali žiaden kvalitný filmový kvíz, tak sme pre vás jeden pripravili. Tak trocha aj náročný. Pôjde totiž o zvučky filmových a distribučných spoločností, ale bez obrazu. Vašou úlohou bude identifikovať všetkých 10 zvučiek a na tento e-mail mi poslať názvy filmových spoločností. Kto to urobí správne, bude zaradený do žrebovania o veľmi zaujímavú cenu. Pôjde totiž o tieto dve kinosedačky, ktoré jednému alebo jednej z vás darujeme za správne odpovede. Poďme na to a držím palce. Thank you.